Možnosť zverejnenia svojho výtvarného umenia a fantázie v budúcoročnom kalendári majú od pondelka 10. apríla všetci obyvatelia Brezovej pod Bradlom bez rozdielu veku. Mesto Brezová pod Bradlom vyhlásilo výtvarnú súťaž Sváko Ragan z Brezovej. Táto súťaž je venovaná 170. výročiu narodenia známej literárnej postavy Martina Lacka alias Sváka Ragana z Brezovej. Súťaž je určená všetkým obyvateľom Brezovej pod Bradlom, deťom i dospelým. Uzavierka súťaže je do 30. júna tohto roku. Práce môžete odovzdať v Národnom dome Štefánikovom na útvare kultúry a miestných tradícií. Vytvarná technika je ľubovolná, požadovaný Formát výtvarných prác je buď výkres A3 alebo výkres formátu A4. Najlepšie práce bude vyberať odborná porota. Tieto práce budú slávnostne vyhlásené a ocenené na 26. Brezovskom jarmeku a takisto budú publikované aj v Brezovskom kalendári. Výtvarnej súťaže Sváko Ragan z Brezovej sa okrem individuálnych súťažiacich zúčastnia aj Brezovské materské školy, základná škola ako aj základná umelecká škola.